Čaute, ja som Ohnievací hlav a vás vítam môjho nového videa, dneska je to tutoriál. No, ako si nainštalovať Minecraft vlastne, fake Minecraft. Volá sa, že T-Launcher a jediné, čo je na ňom nevýhoda, je, že... Teda dve nevýhody. Budete mať menej FPS, to znamená menej obrázkov za sekundu. Sa vám to viacej bude sekať. Ale keď máte silný počítač, tak nebude. Podľa mňa. No áno, nemalo by aspoň. No a... vlastne je to Minecraft zdarma. A ešte jednu nevýhodu to má, že nemôžete ísť na zahraničné servery. Mimo Československa, tak. Nemôžete ísť na iné servery, napríklad Hypixel alebo niečo také. Dobre, jak na to? Takže dáme tu T-Launcher Dovland Minecraft. Teraz klikli ste na tú stránku, dáte Dovland TL, vyberete platformu, ono sa vám to stiahne. OK, stiahlo sa mi to. Otvoríme si T-Launcher. Teda, klikneme na to, T-Launcher, dáme run. A teraz, to je, že continue dáme, akceptujeme to, continue a continue. A mne to teraz nepôjde asi, lebo ja už to mám nainštalované. Dobre. Preč choď. OK. No a ďalej, keď to budete mať nainštalované, sa vám toto ukáže. Proste sa vám to nainštaluje. Otvoríte to, no a tuto si vyberete dole verziu, na aké to chcete hrať. No a môžete hrať. Enter the game. Ak sa vám toto video ľúbilo, dajte like, odber, sledujte ma aj naďalej. Čaute.